Ahoj milý priateľ, známy, neznámy, ktokoľvek, ak práve sleduješ toto video, tak práve teba pozývam cvičiť s nami pravidelne online cez Zoom techniky univerzálne liečivé Tao podľa majstra Mantaka Chiu. Ak sa ti to hodí, zaujíma ťa to, počúvaj ďalej a nezabudni sa mi potom prihlásiť dodatočne v správe. Čo je to univerzálne liečivé Tao a s čím budeme na hodinách pracovať? Univerzálne liečivé Tao je naozaj veľmi prepracovaný systém starých čínskych taoistických majstrov na to, ako si udržiavať veľmi dobré zdravie počas života, ako si tvoriť naozaj emočnú inteligenciu a byť tak v harmonii s tým tokom života, s tým Taom, s tou cestou, ktorá nás v tomto živote vlastne čaká a ako vlastne kultivovať svoju životnú esenciu, energiu. Aby som sa nezamotala, pôjdem rovno k veci a budem hovoriť techniky, s ktorými my na hodinách budeme pracovať. Budeme pracovať s technikami ako napríklad poklepový detox. Nebudeme sa búchať len tak, my postupne budeme spoznávať aj telo, ale budeme sa búchať preto, že ráno chceme prebudiť nejakú energiu tým poklepávaním. Chceme, aby sa tam zobudila krv, lymfa, bunky, dobré ráno. Čiže my vlastne začíname klepať. Začíname trieť rôzne časti tela, aby sme otvárali rôzne meridiány, kanály, aby energia mohla naozaj prúdiť tak, ako má. Budeme otvárať kĺby špeciálnym spôsobom, drenážovať sa, drenážovať si orgány. Zase drenážovanie nie je na to, aby sme sa nejak akože pošuchali. Drenážovanie je veľmi hlboká technika. Napríklad niekto má stukovateľov pečeň. Budeme odstraňovať tuk. Niekto má menštruačné také guče, zhluky krvi. Budeme rozpúšťať tieto zhluky. Budeme prehrievať obličky tak, aby sedimenty mohli z močového mechúra odísť gravitáciou von. Čiže poklepávanie, drenáž bude vlastne veľmi dôležitá súčasť našej praxe. Okrem toho budeme si hovoriť neskôr drenážou plúcnych bodov, tu pod kľúčnymi kostiami, uvoľňujeme napríklad staré smútky. Čím, keď uvoľňujeme staré smútky, je to náš vylučovací systém, rovno pracujeme s hrubým črevom a tým pádom sa dostávame do oveľa hĺbších častí tela. Áno, Tao znamená v taoistickej medicíne, klasickej čínskej alebo vnútornej alchymii vieme, že všetko so všetkým v tele súvisí a nič nie je oddelené. Napríklad oči s pečeňou, alebo obličky s močovým mechúrom, alebo srdiečko s tenkým črevom. Vieme, že mnoho ľudí v dnešnej dobe má také intolerancie vlastne, že nedokážu spápať všetko. To je náš vstrebávací systém, to je naše srdce a tenké črevo. A keď vlastne naše srdce je zatvorené alebo sa zatvára, tak naozaj môže dochádzať k intoleranciám a my nevieme niečo vstrebať. Čiže v prvom rozsahu budeme robiť toto. V druhom rozsahu, keďže sme už nejakú tú energiu začali v sebe postupne prebúdzať, tak v podstate v druhom bode začneme tú energiu nejakým spôsobom, my budeme chcieť, aby postupne začala prúdiť tzv. Našim mikrokozmickým orbitom. To sú dve dráhy v našom tele, jedna tečie od chrbtice, od kostrče hore k temenu a spúšťa sa zase takto dole. Keď sa tento orbit jedného dňa vám rozchodí, tak vtedy začnete cítiť, čo to je nárast energie. A ja vám zaručujem, že keď cvičiť budete, on sa naozaj rozpohybuje, pretože momentálne je zablokovaný všetkými možnými stagnáciami a väčšinou ľudí neprúdi už. Čiže budeme robiť rôzne, ako som spomenula, kostrč, budeme robiť rôzne jednoduché, pohybové, ale veľmi špecifické veci, kedy budeme túto kostrč znova aktivizovať. Otvárať. Budeme dýchať cez 8 dierok krížovej kosti, budeme dýchať cez perineum, cez jednotlivé body v našom orbite, čiže my vlastne začneme aktivizovať opäť našu chrbticu, pretože naša chrbtica je naozaj veľmi pevným kanálom, ktorý dokáže okrem toho, že viesť energiu, naozaj držať naše telo a vďaka Tao naozaj začneme znova cítiť silu v jadre nášho tela, v dolnom dantiene a posilníme si tú chrbticu tak, že
Ja odkedy cvičím Tao, tak nemám doma stoličku s operadlom a naozaj dokážem sedieť hodiny bez nejakého opierania sa, pretože tá chrbtica ma znova začala niesť za svojou mojou podporou tak, ako to bolo myslené, keď sme sa rodili na túto zem. Není to na to, aby sme boli opretí, pretože keď sa oprete o stoličku, energia z chrbtice sa rozštiepi. Nejde už len takto, ale už ide aj takto. Dotkne sa stoličky a odvedie ju. Čiže budeme robiť takéto pohybové veci. Potom budeme vlastne, keďže ako som spomínala, v našich orgánoch sídli naša emočná inteligencia, tak v podstate iba v skratke príklady. V našom srdiečku môže sídliť netrpezlivosť, v našej pečení môže sídliť nejaká agresia, hnev potlačený, v našej slezinke môže byť nejaká nedôvera, nejaká taká neistota životná, v našich obličkách môže byť chaos, nepokoj, strach a v našich plúcach môže byť smútok. Čiže tým, že tam sú naozaj tieto ako keby negatívne nejaké emócie, tak my ich potrebujeme najskôr z toho tela dostať von. Dostávame ich von špeciálnymi technikami liečivých zvukov. Ku každému orgánu prislúchajú rôzne zvuky a triky, cez ktoré my cez pohyb, dých a zvuk naozaj budeme uvoľňovať tieto emócie, čiže vypúšťať ich z tela. Z tej nehmotnej emócie urobíme hmotnú vec, pretože cez pohyb, dých, zvuk a hmotu vlastne my vypustíme tú esenciu von. To znamená, robíme poklepový detox, robíme drenáže, uvoľňujeme oči, svaly, otvárame kĺby šlachy, vypúšťame negatívne emócie, veľa budeme pracovať s masážou, či seba masáž. Vlastne mezentérium, v podstate orgán, ktorý je prepojený na komplet všetky systémy tela a dáva im vlastne signály, vyživuje. Budeme veľa s ním pracovať, budeme veľa masírovať prostredie okolo pupka. Budeme sa učiť nielen, že masírovať počas hodiny tieto orgány, nahmatávacie orgány brucho. My naozaj sa naučíme, ako meniť životný štýl, pretože popri tom, ako si budeme masírovať to brúško, vám budem odovzdávať napríklad múdrosti, že prečo si dať ráno teplú vodu, pretože náš žalúdok má nejakú teplotu. A keď my ráno si dáme tú vodu studenú, alebo aj bežne počas dňa, tak vlastne my strácame drahocennú esenciu, energiu, pretože ten žalúdok musí najskôr zohriať tú tekutinu na stupne, ktoré on sám má, na to vynaloží energiu a potom vlastne môže začať ako keby tú vodu spracovávať. Áno, čiže my keď si dáme kvázi teplúčku vodu, tak v podstate mu pomôžeme a neprichádzame o nejakú energiu. A popri tom si budeme masírovať brúško a dozvedieť naozaj veľa múdrosti o svojom tele, alebo aké cenné sú naozaj v skutočnosti naše sliny, že čo všetko sliny obsahujú a prečo taoisti so slinami veľmi pracujú. V taoizme sa naozaj vytvárajú tzv. Nebeské sliny počas toho, keď je ten parasympatikus uvoľnený a robí sa alchymia. A potom sa tie sliny špeciálnym spôsobom ako keby tlačia do toho jadra, do toho dantianu a stávajú sa naozaj takým elixírom, pretože sú plné výživy. Naozaj taoisti vedia, že naše telo je hotová proste vec. Nepotrebuje často externé veci. Čiže budeme pracovať s masážou, či seba masážou, rôznych bodov. Budeme sa dozvedať, že máme tu nejaké obličkové body, nejaké srdcové body. V podstate postupne budeme odhalovať aj nejaké meridiany základné, ktoré si postupne budete môcť nejakým spôsobom začať len jemne, bez nejakého hlbokého štúdia hľadiť napríklad. So ženami budeme robiť rôzne špirály, aby sme vlastne predýchávali aj tie prsníky, aj muži vlastne. Budeme okusávať esenciu našej sexuálnej životnej energie. Životná rovná sa sexuálna energia. Potom nás čaká práve tá emočná inteligencia, to znamená vnútorný úsmev. My sa budeme učiť naozaj všetky orgány, naše zmysly, už ako malému bábätku nám vyliezli von tie zmysly a tým vlastne uniká nám z tela energia. My sa budeme učiť, ako tie zmysly znova dostať dnu, vystrediť a stiahnuť ich do tela. Predstavte si
Zavriem oči, zaťahnem oči dozadu, stiahnem ich dole, dostanem ich do brúška, stiahnem tam uši, stiahnem tam nos, stiahnem tam jazyk, môžem sa navoňať z toho, môžem cítiť tú esenciu brucha. Postupne naozaj budeme ovládať svoje vedomie a budeme my rozhodovať, kam to vedomie ide. Taoisti, kdežto bežný človek veľakrát absolútne nevie, čo je ťažisko a obzvlášť tam proste, akože obvykle tam ľudia v tom ťažisku nie sú. Taoisti naozaj dosadnutí vo svojom strede a snaží sa, aby jeho zmysly neunikali von, aby nebol závislý od externých stimulov. To znamená, že Tao sa cvičí, môžeš cvičiť Tao aj v električke. To je práve o tom, že idem dole. A teda budeme sa učiť vlastne dostávať to vedomie do rôznych častí tela, do nášho stredu a prostredníctvom liečivého úsmevu. A pri tomto liečivom úsmeve dovolím si tvrdiť, sa dejú tak veľké veci, že my sa dostávame čoraz lepšie do štruktúr nášho tela, do tkaní, do buniek, do emócií, do inteligencie orgánov a v podstate orgány s nami same začnú komunikovať. My v Tao tu máme ako keby také detičky, nepristupujeme k slezine, že to je nejaká krvavá hmota, ale že to je náš malý spirit, žltý spiritík, naše malé nedôverčivé také vnútorné ja, alebo naše malé dieťa a vlastne cítime jeho bolesť, cítime jeho nedôveru a postupne s nami začnú tieto orgány komunikovať. Keď začneme vnútorne sa pozerať, okamžite sa prepína proste celý náš systém do naozaj veľkého, do veľmi pokojného režimu a vtedy práve sa otvára lepšie ten krvný obeh, lepšie, máme výživnejšiu krv, máme výživnejšie sliny, sladšie sliny sú naozaj veľkou esenciou. Čiže toto bude vlastne ďalšia technika. Postupne sa budeme učiť zakoreňovať si systém, naše obličky, zem pod nami. Budeme sa učiť zakoreňovať, pretože až keď sa človek naozaj zakorení, tak v podstate môže tá energia prúdiť. Prepájame nebo a zem aj tým, že tvoríme ten orbit. A v podstate zakorenenie znamená, že keď už som v tom ťažisku, vtedy môžem expandovať, môžem ísť do projektov, môžem ísť do čokoľvek, ale idem z energie, ktorá ma nevyčerpáva. Idem zo zdroja. Čiže budeme vlastne postupne, jak otvoríme v podstate už tú energetickú nejakú dráhu v nás, začneme plniť náš tantien. V Tao sa veľa pracuje s rôznymi typmi dýchov a my budeme vlastne dobíjať ten náš tantien, doslova dobíjať našu batériu. Budeme dýchať spôsobom, aby sme otvárali tie priestory. Už predtým budú premasírované, takže sa nám budú otvárať oveľa lepšie, ale budeme ich tlakovať, aby sme dosahovali veľký priestor na tú energiu. A ktorá naozaj pocíti, čo to je, keď plná energie prejde hore a nebodaj stečie dole a zacíti cirkuláciu, otvorí sa mu orbit, tak vtedy naozaj začíname cítiť, že externé stimuly nefungujú, že my máme nekonečné množstvo energie v sebe, v éteri, v zemi, v hviezdach, všade a my s ňou môžeme naozaj pracovať. Budeme sa učiť dýchať cez kožu, budeme sa učiť otvárať si orgány tak, aby sme cez tú kožu mohli dýchať, budeme sa učiť otvárať si tie dráhy kosti, budeme dýchať cez kosti, budeme robiť všetko možné a vám sa to bude určite páčiť. Takže ani neviem, čo dodať. Pozývam vás veľkou láskou, ja som študentkou aj inštruktorkou Tao. Pre mňa tento systém znamenal najväčšiu zmenu v mojom živote a som si istá, že kto raz ako si, tak veľmi rýchlo pochopí, že Taoista hľadá elixír nesmrteľnosti, zdravia, spokojnosti, harmónie vo svojom vnútri a ja vás pozývam sa do tohto vnútra pozrieť a začať v ňom žiť. Ahojte.